Začínala ako letuška, no dnes je to práve ona, ktorá riadi celé lietadlo. Sandra Santnerová pracuje ako pilotka a dokonca sa umiestnila aj medzi najkrajšími na celom svete. Dnes bude mojou hostkou a pozrieme sa na cestu za týmto možno pre ženu trošku netradičným povolaním. Ahoj. Ahojte, ahojte, pozdravujem. Tak zaujímavosť možno, že v detstve si chcela byť plastickou chirurgičkou, neskôr konštruktérkou piestových motorov. Ako niečo takéto napadne niekomu? No, napadlo ma to veľmi spontánne, pretože môj tatino teda pracuje za autami ešte stále do dnešného dňa a tým, že som trávila s ním veľmi veľa času, ma to veľmi bavilo, takže nejako tak som k tomuto inklinovala a ešte ma aj moja profesorka na gymnáziu tak trošičku ako keby hecla, pretože povedala, že no, Santnerová, že vy by ste mali študovať strojarinu, takže tak, ale nevenovala som tomu pozornosť, pretože bola som stále, vieš, tak orientovaná tak nejako všeobecne, ekonomicky, a tak ďalej som zvažovala, že čo so mnou v živote bude a stalo sa to najlepšie, čo sa mohlo. Čiže bola to tá spomínaná letuška a tak ďalej, ale poďme ešte teda trošku pred, možno práve to gymnázium, chcela som sa pýtať teda, čo si študovala, tak čo bolo predtým, ako si sa zalúbila do tých lietadiel? No, bola som taký nepopísaný papier tým teda, že všetci spolužiaci vedeli, že oni idú buď na právo, na ekonómiu, na mass media, čokoľvek. Ja som bola taká, do žiadneho smeru ma to nelakalo. A to bolo, a až som sa tak začala, nie že báť, ale že aj moji rodičia, že veď tá naša dcera, že nikam ju to neťahá. Nejak tak. No ale neťahalo ma to, lebo sa to prejavilo vtedy v najlepšom možnom čase, že ten, naozaj, že ten timing v živote si nás asi nájde. A kedy nastal u teba? Skončil gimpel? Čo išlo potom? Išla nejaká výška alebo zrazu idem skúsiť letušku? Išla výška, respektíve nie. Bola som, áno, požiadala som si, dala som si prihlášku na vysokú školu s tým, teda, že ma neprijali. Vtedy som bola taká, že... Čo to bola za škola? Európske štúdie Univerzita Komenského. A naozaj som im do dnešného dňa veľmi vďačná. Asi možno nejakú bombonieru by si zaslúžili, lebo to bolo naozaj najlepšie, čo sa mi stalo. Aj keď som mala 18 a ma neprijali, tak človek je z toho taký smutný. Aj keď tam nechce ísť, ale to, že možno, že rodičia budú sklamaní, alebo teda, že asi som možno ja zlyhala svojím spôsobom, ale nie. Nie, bolo to super tak, ako to malo byť. No ale tým, teda, že ma neprijali, nastal taký v podstate, že gap year. No a ja, veď predsa niečo musím robiť, tak išla som si dokonaliť angličtinu do Oxfordu na taký veľmi intenzívny 10-týždňový kurz, čo bolo tiež úžasná skúsenosť, v podstate úplne prvýkrát sama, bez rodičov. No a potom som sa následne vrátila a opäť som si podala prihlášku na vysokú školu, opäť to isté. Ale úplne iný odbor to bol, predpokladom. Ten istý, ale Simonka, stále som to ja nechcela aj tak robiť, ale prečo som si podala, iba vieš, pretože... No, aby teda niečo bolo. Lebo vysoká škola musí byť. No a, ale medzi tým som ešte našla oznam, že Ryanair hľadá letušky. Čiže to bola prvá spoločnosť, kde úplne si prvá. Sa ty aj prihlásila. Presne tak. A aj si vzala ponuku? Aj som vzala, aj to lebo ja poviem zaujímavé, že tiež som bola na letuške, kedy to bol sen a zrovna táto spoločnosť ma tiež vzala, ale ja som tam nešla. Vieš čo, najlepšie rozhodnutie, aké som mohla spraviť. Pretože tým, že aj na Slovensku to letectvo je veľmi maličké, čo som aj mala možnosť zistiť teraz pár dní dozadu na jednej takej, nie výstave, ale na takom open day. A veľmi sa málo o tom vie, tak človek zo Slovenska až tak nemá toľko príležitostí ísť do letectva a mne táto írska spoločnosť veľmi pomohla. Ja som sa poviem bála toho, nie že je nízkonákladová, ale kvôli tomu jasné, že každý má vysnívaný väčšinou ten Oman a tieto teplé krajiny alebo tak. Ty si to asi tak nemala podľa tváre vidím. Áno, aj hlavne som to zistila teraz, ako žili tam ako dopravná pilotka, že tieto arabské krajiny to vôbec nie je pre mňa. Vôbec či už aj to podnebie, jednoducho mne to vôbec nevyhovuje a aj tá mentalita. OK, tak chápem teda tým pádom, že si tú ponuku vzal napríklad mňa, ja som sa vtedy bala, že Boh vie, kde ma pridelia, hej, že do Norska tam a tam. Nemala si v podstate žiadnu istotu a tak by som ani zmluvu v podstate nepodpisovala, tak kde si bola ty pridelená, kde bola tvoja základňa a teda či sa zmenila a vlastne čo nasledovalo po tomto dni, ako ťa zobrali? No, prijali ma, ale že ja už som počas výcviku na letušky zistila, že ako som prišla do toho kokpitu, že veď pre pána kráľa, že však Sandri, však toto je to miesto pre teba, ale tak vieš, človeku to vôbec tak nepríde, lebo aj z mojich spolužiakov na gymnáziu som letela ako jedna z posledných, pretože rodičia stavali dom. No a potom nevadí. Takže teda išla som robiť tú letušku a moja prvá základňa bola Edinburgh, Škótsko. No vôbec som tam nikdy predtým nebola, takže som netušila, že čo ma čaká. Ako 18-ročná som vystúpila, si to pamätám do dnešného dňa, bol júl,
pršalo, bolo 11 hodín v noci a ja som tam vystúpila na letisku a nikto ťa nečaká, nevieš... Sama v cudzom svete. Úplne, nevieš, kde ideš bývať, kde prespíš, ako budeš všetko riešiť, no lenže tak ma to v podstate vyplulo do toho dospeláckého sveta, že sa mi to neskôr ako keby tak začalo vrácať, že človek úplne aj mentálne bol niekde inde než rovesníci. Mm-hmm. Presne si spomenul už tú časť, keď teda by sme sa venovali tomu pilotovaniu, že teda počas praktickej skúšky si v tom kokpite teda bola očarená. Čím? Čo sa ti tam tak najviac páčilo, že si povedala, že wow, že tu by som chcela byť? No tým, že ja som tak vnútorne, myslím si, že každý človek, možno niekto to potlača viac, niekomu sa to prejaví hneď, že tak vnútorne vieš, že cítiš. Že úplne mm-hmm. cítiš, že kam patríš, alebo tak, no tak mne sa to tam fakt prejavilo, tam neviem, nechcem povedať, že tie obrazovky a páčky, ale jednoducho celé to lietadlo, celý ten, to letectvo, celá tá sféra, jednoducho tam ma to nakoplo a to bolo úplne úžasné. Mm-hmm. Ty si ale teda zložila tú skúšku praktickú na letušku. Koľko si lietala predtým, ako si sa rozhodla ísť teda do toho pilotovania? No ja som lietala v podstate všeho všudy 10 rokov, lenže kvôli tomu, že ja som si zarábala na ten pilotský výcvik. Mm-hmm. Lebo to nie je lacná záležitosť, čo môžeme povedať, že stal teda 45 tisíc eur plus 20 tisíc ešte typový výcvik. Čiže tak, to je akože pálka tak, naozaj. Tak. No a tým, že ja som to chcela od 18, tak potom, ale som vôbec nevedela, že či ako sa k tomu dostať, že či treba ísť na vysokú školu, netreba, rôzne predsudky a teraz teda priniesť to domov, že rodičia, prosím vás, pomôžte mi byť dopravná pilotka, potrebujem 50 tisíc eur teraz na začiatok, no tak vieš si asi predstaviť. Mm-hmm. Ale... bola tam podpora, ale môžeme sa k tomu dostať. Dobre, takže ty si teda povedala si, že budeš lietať možno práve ten čas, aby si na ňa aj našetrila, čo presne, to? Presne, presne. Takže si lietala, zmenili sa ti medzi tým aj základne? Presne tak, 4 roky to bol Edinburg, čo bolo úplne úžasné, pretože strašne veľa ľudí cestuje do Edinburgu na také tripy, že je to naozaj, Škótsko je krajina, ktorá fakt má čo ponúknuť a tým, že som tam bývala v tom hlavnom meste Škótska v podstate, tak to bolo... No, úžasná skúsenosť, že ako som tam prišla, vieš, ako 18-ročná, taká stratená, tak som ako 22-ročná v podstate odchádzala odtiaľ, no úplne s iným pocitom. Druhá báza bola Brusel. To sa mi až tak príliš... No, Brusel ako mesto sa mi veľmi nepáči, nepáči sa priznám, ale zase... mala som tam nejaké také životné okolnosti partnera, teda z Holandska, takže som preto bývala v Bruseli, teda spolu s ním, obidvaja teda z letectva sme boli, a takže na ten súkromný život to bolo super. Super, no pracovne hodne to mesto až tak nie, ale tak chodili sme do Holandska veľa, takže ten západoeurópsky štýl života, ten sa mi veľmi páčil. No, poďme teda k tomu výcviku. Nasledoval teda možno pred akým časom a teda kontaktovala si sa alebo možno dopytovala práve po informáciách tam u vás, ak určite máš od tých letušiek alebo vlastne všetkých možno tú výhodu tam v tom prostredí, keď vyrastáš, žiješ, že vlastne vieš ako na to. Myslíš, že v Ryanairi? To myslíš, že keď som tam pracovala? Všeobecne v tom letectve, keď si bola, už tak si sa tam kontaktovala. Jasne. A pýtala, že chcela by som ten kurz a tak ďalej. Kto ťa usmernil a aké boli tie kroky k nemu? Toto presne tak, to bolo veľmi také kľúčové, dôležité aj tým, teda, že zhodou náhodli tam na Boeingu 737, čo je v podstate lietadlo, na ktorom som lietala 10 rokov ako letuška. Takže vieš, už tak do oka sa ti to dostalo. A áno, samozrejme, všetci moji dopravní piloti, kolegovia, jasné, že som sa ich vypytovala, že čo mám robiť, kam ísť a potom aj takí ďalší ľudia z letectva. Takže áno, trošičku mi to určite svojím spôsobom pomohlo. Mm-hmm. No dobre, tak si povedala, že chcem. A čo teda teraz nasledovalo? Všetci povedali, áno, Sandri, to je pekné. Áno, urob... držíme ti palce. Jasné. No, začal taký prieskum, že napríklad bola som aj v Oxforde, lebo tam je Oxford Aviation Academy, lenže to bolo tak strašne drahé, naozaj aj do dnešného dňa je veľmi, veľmi proste drahý ten pilotský výcvik, že to som si jednoducho vôbec nemohla dovoliť. Mm-hmm. Tam sa bavili o čiastke 150 tisíc eur. Raz tak, ako si v podstate skoro viac zaplatila. No, ešte viac, no, takmer možno trikrát, alebo aj s ubytovaním a tak, ale zase tam výhoda taká, že oni majú v podstate kontakty na aerolinky, kde ťa takmer, nie s istotou, ale bola veľmi veľká šanca, že ťa zamestnajú, lebo oni ťa tak vycvičia. Ale ťa rovno nechajú tak. Že ťa doporučia do tej aerolinky danej. Lenže zase ďalšia vec, my sme v Európskej únii, čiže ja mám v podstate EASA papiere, je to rovné, moja licencia je rovná akémukoľvek pilotovi, napríklad z Oxfordu, aj keď to sme sa bavili ešte pred Brexitom, teraz je to trošičku inač. No a čiže nebol tam nejaký podstatný rozdiel. Ja som veľmi rada, ako som
pre aký výcvik som sa rozhodla, teda na 24. narodeniny, že ja som takých 6 rokov, alebo možno 5, skúmala, že ako sa k tomu dostanem, že ktorú školu vyberem, čo bude najlepšie. Čiže si 5 celkom detailne si to vyberala, nie bez hlavu. Áno, áno, veľmi detailne. No a nakoniec na 24. narodeniny, 12. augusta, som podpísala zmluvu a začala som. Kde? Úplne ako v Bratislave. Bolo to u nás? V Bratislave a v Trenčine. Takže som v podstate pendlovala medzi Bratislavou a Trenčinou. No ako taký kurz vyzeral? Výcvik. No, takže najskôr začíname na takom maličkom lietadle s piestovým motorom, to, čo som chcela navrhovať kedysi. Tak ten v podstate trvá, akože všetko je to samozrejme na tebe. Závisí, koľko máš peniazy a koľko máš času. Mm-hmm. Dá sa ten výcvik spraviť za rok a pol, ale musíš ísť na to úplne bez hlavo a naozaj každý jeden deň tomu venovať. Lože to som si dovoliť nemohla, keďže som v tom čase žila v Bruseli. A ešte sa lietala pomedzi to. Lietala som ako letuška, robila som si ten výcvik, takže toto môj prípad jednoducho nemohol byť. Ale aj napriek tomu, teda no, trvalo mi to 4 roky, ale teda poďme si teda povedať ten priebeh. Takže najskôr máme malé športové lietadielko, to sa bavíme, alebo vtedy sme sa bavili zhruba o možno čiastke 7000 eur, že a trvalo to možno 3 mesiace. Následne nasleduje veľmi ťažká fáza, volá sa to ATPL, to je 14 predmetov, niekoľko tisíc otázok na témy ako meteorológia, navigácia, letecké prístroje, letecké právo, ľudská výkonnosť, limitácie človeka, rôzne, a naozaj mohla by som pokračovať. To bolo fakt náročné, to mi trvalo asi rok a niečo. To bolo non-stop učenie, odtrhnutie sa od sociálnych sietí, od života, od kamarátov, žiadne dovolenky, no nič, jednoducho, že fakt, ja som sa celú dobu, moja taká hlavná motivácia bola, že som sa videla v tom kokpite, vieš, že už som ako pilotka a tak, no. A pri mne bol jedine môj snovy a v podstate rodina, takže bola som fakt veľmi, veľmi taká fokusovaná, toto slovičko sa veľmi hodí teraz. No následne tým, že teda som si chcela tie licencie rozšíriť až teda po CPL, čo je Commercial Pilot License, aby som mohla lietať za úplatu, nasledovalo lietanie podľa prístrojov, lebo dovtedy som lietala podľa map, alebo respektíve takou zrovnovacou navigáciou, úplne jednoducho si to môžeš predstaviť, že držím mapu a vidím, dobre, tadiaľ to vedie Kolanica, dobre, takže som správne, dobre, tu je mesto Banovce nad Bebravou, dobre, takže, že som správne. To zložité, nie? Takže to pozrať, či? Vieš čo, no tak... No oproti tej druhej možnosti, že ťa navigujú, tak je to asi prácnejšie o dosť, nie? Simonka, bola by si asi prekvapená, lebo to prístrojové lietanie, to je naozaj tam veľmi potrebuje, že hlavne teda keď si single pilot, že si sama v tej pilotnej kabíne a teda aj komunikuješ, aj toto navádzanie a tak ďalej, môže byť, lebo ty vôbec nič nevidíš von, že my sa učíme tak lietať, že ja v podstate aj... Tma. Tak áno, v podstate tma, alebo sme v oblaku, čiže ja sa výslovne podľa tých prístrojov viem dostať z akéhokoľvek bodu na svete do ďalšieho bodu na svete, iba naozaj iba to, čo vidím na tých mojich pár obrazovkách. No a tento výcvik ten mňa bavil veľmi, lebo som si začala pripadať už ako taká veľkačka. Už, že aj kolegovci, ktorí sú mali letuška, že kolegovci piloti, že lietajú takto už, ako ja sa teda učím. Takže to bolo také príjemné. A potom ďalšia fáza bola, že som z jednomotorového lietadla prešla na dvojmotorové. Dobre. No a na záver, trošičku to tak akože skracujem, ale na záver bolo MCC, čo je v podstate zase veľmi dôležitá časť výcviku, kedy sa učíme o takej kooperácii vlastne s kolegom v kokpite, pretože celý výcvik som single pilot, vieš, že iba ja som v kokpite, ale pre tie komerčné komerčné v podstate áno, aj spoločnosti, aj tak je dôležité tá multi-crew cooperation, že sme tam dvaja, napríklad checklisty a všetko jedno, že robíme vo dvojici jednoducho a to je veľmi dôležité spolu kooperovať, rešpektovať názory a tak. No teda tak a potom tá samotná skúška bola aj praktická, asi z tých predmetov, čo si mala všetky, pravda? Dajme tomu, dá sa to tak, akože áno, lebo to bola teoretická na dopravnom úrade, kde som aj spoznala môjho snúbenca už teraz, no ale potom bola teda tá praktická, čo bolo presne lietanie. A na záver úplne, až keď ťa už teda spoločnosť zamestná, tak ona si ťa vyškolí na konkrétny typ lietadla. Čo v tom prípade Boeing 737. Presne tak, čo úplne srdce od začiatku. Áno, takže som v podstate stále v tom Boeingu, kruhu Boeingu. No a ako si spomínaš, alebo čo sa ti vybaví, keď si prvýkrát sadla do toho lietadla, že si išla vzlietnúť, ale nie ako pasažier, ako letuška, ale ako pilot?
No, tak samozrejme... A ako to vyzeralo? Samozrejme, ty kým sa k tomu dostane, že je tak neskutočne dlhá cesta a naozaj, že miesta mi veľmi náročná. Určite jedna z najťažších fáz celého tohto procesu je nájsť si prácu, lebo to je... nikto na teba nikde nečaká, však to vieme. No a tiež závisí, ja som končila pilotský výcvik, ono je to úplne naozaj taká sinusoida v letectve, že niekedy je úplne nedostatok pilotov, niekedy je úplný prebytok a teda podľa toho sa adekvátne samozrejme ťažko alebo ľahko hľada práca. No ale ja som zrovna končila pilotský výcvik, kedy už tá fáza, kedy bol úplný dopyt po pilotoch, už končila. No ale som to tak stihla sa zamestnať v podstate a bola som veľmi vďačná, teda prešla som si celý pohovor do spoločnosti, kde teraz lietam. No a teraz som sa tak zarozprávala, že som sa bola, čo sa spýtala. To je dobrá otázka, že keď si, aký bol ten pocit v tom lietadle prvýkrát, keď si išla vzlietnúť už reálne, že si teda mala tyto v tých svojich rukách. Áno, no predtým ako vzlietneš s pasažiermi, musíš spraviť base training. Base training je jednoducho okruhy, teda s Boeingom 737, to som robila v Bratislave, 7 okruhov na dráhu, takže už vtedy si ohmatáš. Čiže v tej základni, keďže base? To znamená, áno, že to base training je v podstate ako, dáme tomu, vyvrcholenie typového výcviku na Boeing, lebo to sme najprv teoretická časť, potom na takých ako keby plagátoch, po mockupoch, potom neskôršie ideme do simulátora a na záver teda musíš aj so samotným lietadlom teda vzlietnúť. Dobre, toto keď úspešne spravíš, potom nasleduje let s pasažiermi. Čakaj, počkaj, ešte sme prvýkrát ty sama nezlietla, ako to bolo v tom lietadle. Vzlietni tu slovne, čo si stlačila, ako, kde si vedela, prirovnaj to k tým bačkám, čo robíte v tom kokpite, čo si musela teda robiť. Pridáš plyny. Kde, hore, dole, ľavou, pravou, obidve ruky, čo tam všetko zapájaš, opíš na to detailne. Vieš čo, no funguje to tak, poradne musíš dostať samozrejme povolenie od riadiacich z veže. Nemôžeme si len tak vzlietnúť, ako nám to vyhovuje, aj sa potrebuješ povolenie na samotný vstup, na vzletovú pristávaciu dráhu. No takže jednoducho z... ako trošičku ťažšie sa mi o tom rozpráva slovenčine, ale ty mi asi pomôžeš pri nejakých prekladoch. Takže jednoducho sa zrovnáme s osou dráhy, skontrolujeme si, že máme všetky prístroje správne nastavené, spýtame sa kolegu teda, že či je ready, že či pripravený, že či... a on musí potvrdiť, že je ready, tak vtedy on spúšťa stopky na meranie flight timeu, toho letového času a ja spúšťam stopky na limitáciu na maximálny výkon motoru, čo môžeme mať. Dobre, teda potom plyny dáme na otáčky 40%, to sú otáčky, poviem to veľmi zjednodušenie, nízkotlakového kompresora, ktoré máme tam vyobrazené, volá sa to, že N1. No, ak teda tam obidve prídu, čo kontrolujeme týmto manévrom je to, že obidva motory nám idú naraz, pretože v prípade, že tam dáme ten plný ťah a jeden by točil viac alebo menej, tak by sme mohli v podstate skončiť mimo dráhy. By nás to stočilo. Takže keď si povieme, že motory sú stabilizované, že obidva idú rovnako, idú na 40%, tak si povieme, že engine stabilized a potom povieme set takeoff thrust. Čiže vtedy stlačame, máš tie plyny a zhora máš také dva čierne gombičky. A v podstate ten stlačíš a automatická prípust, ktorá už je zapnutá predtým, príde na ten už vopred vyrátaný take-off thrust set. Používame aj rôzne D-raty, čiže nie vždy idú tie motory na plné obrátky, keď jednoducho lietadlo nie je plné, alebo sú jednoducho poveternostné podmienky také, že nemusia ísť na plné otáčky. Tak ich trošku šetríme. Že, samozrejme, že čím ich viacej šetríme, tým dlhšie vydržia a tak ďalej. To sú strašne veľa faktorov, ktoré ako piloti naozaj zohľadňujeme, aj čo sa týka lietadla a tak. Takže vtedy prídu na tie set take of thrust a ďalší kolega overí, že ten thrust je tam v podstate daný. Dobre, tak povieme, že check. Takže my rolujeme v podstate po dráhe, máme ten rozbeh pri 80 uzloch, čo je zhruba... poviem 130 km za hodinu zhruba, si to overíme, že
a to je veľmi dôležitý toto call-out. To sa volá, že 80 knots check. Čiže tam si overujeme, že či kolega nie je inkapacitovaný, čiže je, nechcem povedať, že pri zmysloch, pri ale plnom vedomí. Pri plnom vedomí, mm-hmm. Presne tak. Kontrolujeme si, že máme rovnako nastavené v podstate tie rýchlomery a rovnako vstupujeme do fázy letu, alebo do fázy toho vzletu od 80 po rýchlosť V1, kedy môžeme prerušiť ten vzlet iba pre dôvody, ako je nejaký požiar, alebo závada na motore, prípade teda vinčír, taká veľmi náhla až taká agresívna zmena vetra, alebo teda, že to lietadlo nie je schopné letu. Toto sú iba 4 dôvody. Alebo keď lietame na kargu, že ešte by sa nám kargo dvere pootvorili. Kargo je, keď nemáme pasažierov, ale máme balíčky, alebo takto. Nejaký náklad. Náklad, tak ďakujem. No dobre, takže prešli sme už do tejto fázy, potom je rýchlosť V1, kedy už neprerušujeme vzlet a potom nasleduje rýchlosť rotácie, kedy začneme rotovať. Áno, čiže ale je to veľmi, veľmi jemnúčky, naozaj taký... Také zakolísanie pasažierov vtedy nastane, áno? Je to ono? No, keď to, máš pocit, že sa tak... To neviem, ale čo viem je, že to musí byť naozaj veľmi jemné a kolegovia chlapi si hovoria, že ako so ženou. Dobre, ja ako žena si poviem, ako s mužom. Ako s mužom, tak začneme rotovať. Lebo tuto poviem teraz zaujímavosť, čo mňa teda veľmi fascinovalo, možno bude ľudí tiež, že v podstate ten Boeing 737 teda odlepujeme zhruba pri takej rýchlosti, tiež závisí od každý deň, ale poviem vo všeobecnosti možno 250-260 km za hodinu. A pri tomto manévri chvost v podstate míňa pri nastavení klapiek 5, čo sú také štandardné vzletové, 53 cm. Čiže v podstate, neviem, takto možno od stola máme chvost, kedy my rotujeme pri tej rýchlosti, že to je tak strašne málo, že naozaj musíme byť veľmi opatrní pri tej rotácii, aby sme neoškrili chvost. Mm-hmm. Ak máme nastavenie klapiek oveľa menšie, čiže čo sú jednotky, to sú najmenšie možné, ktoré niekedy potrebujeme, tak vtedy je tam 33 cm. Čiže ešte menej. Čiže takto, ešte menej. A čiže naozaj, ako proste pilot, musíš na to mysleť naozaj, že tá rotácia, nemôžeme za to takto zatiahnuť. Mm-hmm. Celé to musí byť také a zároveň nemôže to byť príliš pomalé, pretože sú tam výpočty na dráhu, že kedy musíme napríklad napríklad je tam nejaký terén alebo čokoľvek za kopcom, že za dráhou myslí nejaký kopec alebo tak, ktorému sa musíme tiež samozrejme vyhnúť. No veľa faktorov. No to vyzerá, že potom idete vzlietnúť pol hodinu, ale ono sa to odohrá tak strašne rýchlo. Strašne však? Rýchlo, neskutočne rýchlo to tam všetko je. To máte tak, by som povedala, no spolu zorganizované. Áno, že samozrejme. Zladení, že ste už. Úplne sme zladení a to je celý princíp tých procedúr, že naozaj, že musíš byť úplne zladený, aj keď sedíš s kolegom, s ktorým si v živote predtým nesedela, nikdy ste sa nevideli a sadneme si tam a obidva musíme vedieť na 110%, čo ideme robiť. To sa idem opýtať, že a keď sa nepoznáte, že ako to funguje, napríklad vždy je tvoja tá ľavá strana, alebo ty máš napríklad iné tie ovládacie tlačítka a panely, ako on vždy vlastne, ty si tá, ktorá sedí na tej ľavej strane napríklad a vždy máš teda dvojičku na pravej. Ja som opačne, ja som na pravej, no na ľavo to tam tiež dúfam, že sa dostanem. Dúfam, že čiže to je vyššia pozícia. To je kapitán. Mm-hmm. Áno, to je kapitán, čo tiež potom by som možno chcela vysvetliť, lebo častokrát sa ma ľudia pýtajú, že Sandri, že ty si pilot alebo ten druhý. No a ja sa pýtam, že... Tretí, ja som pilotka. Ja som aký druhý, vieš, lebo my sme obidvaja plnohodnotne vyškolení ľudia. Každý vieme, čo máme robiť. Samozrejme ten naľavo má posledné slovo. Aj nemôžem ani použiť slovo, že má viacej skúsenosti, pretože to niekedy pravda byť nemusí, že niekedy je kopilot, napríklad, ktorý paradoxne, že dlhšie lieta, lieta pre inú spoločnosť, kde sa nemohol dostať tak rýchlo na tú ľavú sedačku, že napríklad v inej spoločnosti nejaký nízkonákladovej... Ten raz je rýchlejší. Presne tak, presne tak. Ale on chce zmeniť leteckú spoločnosť, príde k nám, kde bol dlho možno ten kopilot, to sa volá kopilot, moja funkcia, takže tak. No a teda ty by si chcela byť raz ten... Kapitán, áno. O čo áno. Viac teda kompetencií má a v čom môže mať to posledné slovo, že on napríklad povie, že teraz pristávame skôr, ako bolo dané, lebo on to vyhodnotí ako situáciu napríklad kvôli nepriaznivému počasiu? Áno, ale správny kapitán sa radí s kopilotom aj celkovo s posadkou. Kapitán už je taká manažerská funkcia, že už sa ráta, teda, že ten stým, že to... Make you wanna go! Keď
tak ma napadlo, že kapitán má úplne posledné slovo, on je najvyššia autorita na palube. Čiže aj keby, že tam máš policajtov, aj keby, že napríklad môže oddávať. Naozaj, ak by sa chcel niekto, áno, toto som tiež aj počula. Rozvádzať. Aj rozvádzať. Možno, keď si to tam niekto rozmyslí, že tak aj niekoho tam rozvádzať. Si robí. Jasné, jasné. Alebo, takže, toto som sa... Má také veľké slovo teda. Veľmi, úplne. Tam fakt, je Boh na tej palube, sa dá povedať. Akože nie to hrozne, ale... Ale áno, ale tak... svojím spôsobom, áno. Teraz trošku rozmýšľam, že v prípade prezidenta, že... Aha, ako by to bolo? Ako to je, ale ak by ktokoľvek vedel, nech mi dá vedieť. Nech mi napíše. Alebo vám. Áno, a ďalšou teda tou pikoškou, čo je teda ale možno veľa ľuďom aj známe, je teda to spomínané jedlo, že sa vždy pýtajú, že naozaj jete teda ty niečo iné ako ten druhý, teda parťák. Áno, je to tak, aby ste sa teda neotravili. Ako to vyzerá, že teda on má, máte podľa výberu jedlo, že musia vedieť určite tí nadriadení alebo niekto, že čo idete jesť, ako to vlastne vyzerá, že ide obed, alebo teda neviem, keď lietate raňajky a ty pekne nahlasíš, tu je môj tanier, skontrolujú ti, či ako to je. Nie, ešte toto sa nám starajú cateringové spoločnosti, takže jednoducho ja toto v podstate neriešim a je to veľmi príjemné, keď lietame na lietadlách s pasažiermi, pretože vtedy sa o nás starajú naši drahí stevardi, ktorí jednoducho prídu a naozaj... Máte jedenie svoje, tak? A my máme iba svoje, áno. A funguje to tak, teda, že kapitán teda má prioritu si vyberať, ale musím uznať, v tomto prípade zafunguje to, že sú džentlmeni. Ako žene prednosť, to som sa išla pýtať, takže sú, hej. Sú, takže môžem si vybrať. Aj niekedy už som videla, že som si vybrala zrovna to jedlo, čo chcel on. Tak... Či to bolo blbé? Bolo mi to blbé, ale nechal to tak, takže zlatý naozaj. Aha. Čiže ste dobrý kolektív, áno, že môžeš povedať, že... Ale menia sa ti teda tí kolegovia, menia. Že nie je to teda záruka, že lietaš pravidelne s niekým? Menia. A myslím si, že toto je jeden z dôvodov, že prečo ľudia zostávajú v letectve, že to je tak strašne dobrý kolektív, že my sme úplne na rovnakej vlne, že fakt rozumieme si a je to celé také veľmi, veľmi príjemné, že nechceš už potom z toho letectva ani odísť, naozaj, že alebo aj keď sú letušky, že keď už chcú prestať lietať, tak zostávajú v tom leteckom, tej leteckej sfére, áno, priemysle, že idú buď do kancelárie, alebo tak, že stále máš ten kontakt s tým letectvom. Lebo sa do toho zamiluješ. Presne. Ako vyzerá tvoj bežný deň, že teda ideš pracovať, lebo ty si vyťažená, teda a evidentne tvoje dni sú vyťažené, keď si mi teraz menovala, keď sme volali spolu, si bola tam, potom si šla tam, takže a teraz si konečne tu. Tak no. Ako vyzerá taký deň Sandry pracovný? Túto plena treba určite podotknúť, že treba, chce to strašnú flexibilitu. Akože neskutočnú, naozaj, že 24-7, fakt, že jeden deň nevyzerá rovnako ako ten ďalší. No... Ja si Monka, ktorý z tých... Taký crazy opíš teda naozaj, že kedy sa nenúdíš, nezasaješ, sú to väčšinou tie dlhé lety potom to, určite. Vieš čo, ten crazy, to si mi totálne teraz nahrala na smeč, lebo ten som zrovna zažila. Zase ďalšia vec, neviem, či ľudia vedia. My ako piloti máme strašne veľa skúšok, stále máme, ja mám taký zoznam, ale však všetci piloti máme, že čo všetko musíme mať aktuálne a je to nekonečný zoznam, či už nejaké skúšky, previerky a tak. No a mne teraz po troch rokoch vypršalo hasenie požiaru na palube a rovnako evakuácia cez tie sklzy, ktoré čo určite ľudia poznajú z leteckých katastrof a z rôznych takých hollywoodských filmov, že musíme aj my si to vyskúšať, musíme presne vedieť, ako to všetko funguje, čo je úplne pochopiteľné a teda aj hasiť ten požiar. No, takže môj deň začal, 8:30 bolo vyzvihnutie z firmy. Vlastne tam bol zabezpečený odvoz do Prahy. V Prahe je takéto výcvikové centrum, kde sa teda školia piloti, letušky a tak. Takže tam sme si spravili povinné úkony, ktoré teda bolo potrebné zahasiť požiar v rôznych častiach lietadla. Následne teda som si zobrala taxík, teda firma mi poslala taxík, ktorý ma zobral v Prahe na hlavné nádraží a išla som vlakom 4 hodiny do Ostravy. To sa bavíme stále v jednom dni. V Ostrave ma vyzdvihoval kapitán, ktorý teda sa ochotne ponúkol, lebo väčšinou firma funguje tak, že nám zabezpečuje všetko, všade odvozy, dovozy a tak. Jedine, že ty na vlastný náklad. Podnet, áno. Ani nie náklad, skôr taký podnet, lebo ti to preplatia, môžeš ísť s vlastným dopravným prostriedkom. Takže v Ostrave ma vyzdvihoval kapitán. Prišli sme do Katovic, do Polska. Takže tam to, neviem, koľko XY hodín mal ten deň, ale ešte zaujímavejší deň nasledoval potom, že v sobotu, to bolo sobotu, som stávala 23:30. Akože je to také, že išla... Iní išli spať a ty si išla stávať. Áno, čiže musí si rozpraviť ten rozpočet
tom dni tak, že máš poriadny oddych. Harmonogram úplne prekopať jednoducho. Úplne jednoducho a donútiť sa v rámci možnosti teda oddychovať, aby si bola oddychnutá na ten let. Takže teda ten budík 23:30 som si dala, potom následovalo vyzdvihnutie z hotela o 12:30. Potom sme v podstate prišli na letisko do Katovíc, odkiaľ sme leteli na Heraklion. Dobre, tam sme pristali, čo som bola úplne nadšená, mali sme úplne plný let, veď to bol dátum 28. apríla, pokiaľ sa nemýlim. Nedeľa. Včera, áno. No a potom vlastne leteli sme naspäť prázdny, pretože takto keď fungujeme tak, že keď otvárame nejakú sezónu, nejakú destináciu, takže let máme tam plný a naspäť prázdny. Naspäť prázdny, čo keď sa končí sezóna, je presne opačne. Vieš, že tam ideme prázdny. No. Takže potom sme pristali vo Vroclave a z Vroclav sme išli potom ešte 5 hodín autom do Bratislavy. Takže jednoducho bolo to všetko, ja neviem, toto som tu popísala teraz za moje 1,5 alebo 2 dni, ktoré boli fakt, že extrémne hektické. Takže no potom po zvyšok včerajšieho dňa som oddychovala, ale zase niekedy to máš strašne také hektické, ale na strane druhej my máme tak strašne veľa voľna, že myslím si, že to je jeden z ďalších dôvodov, že prečo ľudia majú radi letectvo, že naozaj je to, sme často akože na zemi. Mm-hmm. No a ako sa ti lieta, keď sme spomenuli teda to prázdne plné lietadlo, že je ľahšie alebo lepšie sa ti cestuje, keď tam tí ľudia sedia alebo nesedia? Áno, jednoznačne, pretože keď to lietadlo je také ľahučké, tak má to aj výhody, aj nevýhody, ale ľahšie sa pristáva, keď sme ťažší. Často tlieskajú ľudia, lebo to sa robí, že keď sa ide. A zažila si potlesk? Zažila som, sice ja používam noise cancelling headset, čo nás vidíte s takými, čo si tam šušľame do tých mikrofónov, čo teda my sa v skutočnosti naozaj veľmi snažíme, aby nás bolo rozumieť. Takže, ale je to niekedy počuť aj cez to a ja si to veľmi vážim, náhodou je to milé. Naozaj to veľmi milé a boli nejakí influenceri, že čo hovorili, že sa vysmiali takto cestujúcim, že čo tlieskajú, že to lietadlo same pristáva, čo ma až tak zabolelo, no? Zabolelo, ako same. Lebo tie prípady, kedy to lietadlo, že same pristáva, sú práve že veľmi zložité a máme na to špeciálne simulátory, naozaj, že je to veľmi taký komplikovaný manéver, kedy treba to sledovať, nechcem povedať, že oveľa viac, než keď človek pristáva sám, ale jednoducho ty vtedy to lietadlo nemáš v rukách, ale potrebuješ o to viac monitorovať, lebo nevieš, čo ti spraví. A hlavne, ty nič nevidíš von. Že máme tam naozaj pár zlomok sekúnd, kedy sa máme rozhodnúť, že či sme na tom správnom mieste, alebo nie. A takže ma to trošičku tak fakt zamrzí, že takto sa vyjadriť, že však to lietadlo pristáva same. Alebo že to lietadlo lieta same. To je tak strašne ďaleko od pravdy. Tak ako keby niekto povedal, že auto tiež, keď ideš po hranici, ide same. Presne. To je naozaj, alebo naozaj neviem, že, alebo že to jedlo v reštaurácii sa navarilo samé. Vieš, to je, tie všetky rozhodnutia v tom lietadle sú na nás. Vyslovene, že aj keď to letí autopilot, ten autopilot by ťa doletel do búrky, alebo vedel by ťa aj do kopca. Jednoducho autopilot ťa vie zabiť. Takže od toho sme tam my, ľudský faktor, ktorý to monitoruje a v podstate zadáva parametre. Tak. Keď si povedala, že si tam šušlete, tak čo si šušlete do tých mikrofónov? Povedz. No ja teraz o trošku viacej ešte na pár mesiacov si šušlem, ale čo si tam šušleme? No väčšinou hovoríme to, čo nás čaká a čo nás neminie, že počasie bude pekné, že aký máme tým na palube, predstavíme sa, lebo je to určite slušné povedať, že kto sme, čo sme, ako sme. No, ako dlho trvá let a tak ďalej. No. Také základné veci si myslím, ale mrzí ma to, že to nie je počuť, lebo naozaj ja tým, že som robila letušku 10 rokov, tak ja sa naozaj v tom vyžívam a naozaj ma to veľmi baví. Poviem, že ešte aká je vonkajšia teplota a že v destinácii bude o trošku teplejšie, než je teraz túto minus 60. Ale to si trošku aj taká rosnička, že trošku zabrdneš aj do mediálneho prostredia. Presne, vieš, ešte už mi chýba len sa tam postaviť dopredu a že tu je taká oblačnosť. Áno. Ale prepáč, no, že toto som chcela, že s tou meteorológiou máme spoločnú. Veď si to hovorila, aj ten predmet, ty si to aj študovala, takže nehovoríš nejaké veci, čo by si predtým iba prečítala. Presne. Keď sa vrátim k tej flexibilite, teraz tu nevidíme snovy, ale ty si teda vravela,
čia ho nevím asi. Aha, tam je, áno. To je teda psík pre tí, ktorí by len počúvali a nesledovali, a teda to je tvoj pes. Tak ako vlastne ty funguješ, práve tá flexibilita? Ty si x dní odcestovaná, s kým je psík, a spomenuli sme, to už sa môžeme dostať aj teda ku vzťahu. Teda Daniel, to je tvoj snúbenec, vy ste sa spoznali teda v letectve, keď evidujem podľa rozhovoru, tak vlastne aj ten predchádzajúci priateľ bol v letectve. Ono je to asi aj pri tejto práci taká, nechcem povedať podmienka fungujúceho vzťahu, ale je to asi jednoduchšie. Tak nám trošku približ teda tvoj život, ako vyzerá ten súkromný život pilotky. No, presne tak, spoznali sme sa na dopravnom úrade, na skúškach. A bolo to také, no on konec koncov ma požiadal, ináč to boli brutálne zasnuby, len nikto pri tom poriadne nebol. Lebo ja som zhodou náhod prelietala ponad Slovensko. Mm-hmm. A Danko, on bol vtedy ešte vojenský pilot, no a zrovna on mal cvičenie nad Slovenskom. Takže my sme sa obaja stretli vo vzduchu. A ja som sa pýtala riadiaceho, keď sme prelietávali ponad Slovensko, že či by mi vedel povedať, že či sa náhodou Slovak Air Force nachádzajú vo vzduchu. A on mi povedal, že no, že neviem, či môžem túto informáciu prezdieľať. A do toho vstúpil kapitán z toho letu, že áno, áno, ahoj, pozdravujeme. Je, že ahojte chalani, že teda, že z hladiny, že 380, že pozdravujem Danka. No a Danko si dal vtedy teda sluchátka a že teda, že tiež ma pozdravuje. No a riadiaci sám sa spýtal, že či sme manželia. A ja, že nie, nie, nie. No a Daniel vtedy, že no, že tak toto musí využiť, tak že teda láska, že no, vezmeš si ma. To je pekné. Čiže zasnúby počas letu, áno, kedy ste sa len počuli. Iba počuli sme, áno, áno. Potom to musel... áno bolo ako veľmi hlasité. Niečo bolo, ja som povedala, že áno hneď. Áno. Takže tak, a bolo to pekné, že teda nad Slovenskom. Áno, nad Slovenskom, a je z toho aj zvuková nahrávka, takže je to, naozaj to bolo veľmi také špecifické, veľmi sa mi to páčilo, len hovorím, že nikto pri tom nemohol ani byť, mm-hmm. ani to počuť, ani, takže ale aspoň takto slovne to teraz je posúvam ďalej, čo sa mi teda stalo. Na fotkách sme teda videli vás obidvoch aj spolu v tom kokpite, ale spolu asi nelietate vyslovene, lietate? Zatiaľ nie, pretože obidva sme na rovnakej funkcii, čiže mm-hmm. nemôžeme byť v kokpite obidva takto naraz, ale to sa postupom času teda dúfam, že zmení, teda keď jeden z nás už bude kapitán. Ktorý musí byť prvý? Žena, alebo budeš to ty? Vieš čo, ja lietam dlhšie ako on, čiže matematicky podľa vzorcov. By som mala byť ja, no. Takže je to také milé. No a ešte teda Snovinko je so mnou od očia z letušky, naozaj sme spolu veľmi, veľmi dlho a myslím si, že má nalietané viac ako niektorí ľudia, takže lietal už aj business class. Počkaj, on lieta s tebou? To on so mnou nelieta. V maličkých lietadlách áno, tam niekedy bol, ale tým, že som žila v zahraničí, takže veľa so mnou lietal ako cestujúci. Tak myslíš ešte vtedy. Aha. Áno, ale teraz tak rozmýšľam, no človek je mal také právomoci, vieš, že si ho už že si môžem zobrať, no bol taký dobručky a on je strašne, vieš, taký emotional support. Aha, je, však ticho, nepočujeme ho, ani len ho človek tak vidí. A teda, aký je život s Danielom, čo sa týka toho časového možno úseku, ktorý sa vy vidíte, nevidíte, ako spolu fungujete? Myslel som možno, že je to práve častejšie, tým, že ste aspoň v tom jednom segmente, ale taktiež musíte asi vychytať tie služby. Dá sa vám to nejako nahadzovať, tak aby ste niekde boli spolu? Máte spolu základňu, alebo ten čas trávite spolu viac, ako to, keby nebol v letectve? To bol náš sen, že pracovať pre jednu leteckú spoločnosť, čo sa nám podarilo. Nebolo to veľmi ľahké, akože bolo tam treba čakať a procesy a pohovory jedno s druhým, no takže teraz sa nám to podarilo a veľmi veľa ľudí si myslí, áno, že sme spolu maličko, ale áno, je to opäť zase to chce tú flexibilitu, čo som Simonka spomínala s tým, že napríklad v zime sme boli spolu 4 mesiace v kuse, takže to bolo také, že ale my sa vieme totálne prebaviť, lebo máme spoločné hobby, názory, všetko, takže to je super, no ale teraz sa to rozlietalo, už je sezóna, takže teraz sme za 2 mesiace boli spolu 2 dní. Čiže opäť treba byť flexibilný, ale chce to naozaj takého veľmi chápajúceho partnera, pretože on napríklad chápal to, že ja som bola 6 týždňov v Sudáne a tam, že som v podstate bývala s kolegami, s chlapmi, predsa len nás žien je až tak veľa v tejto sfére. Takže
žiadne žiarlivostné scény, jednoducho nič, absolútna voľnosť. Naozaj, a čo sa týka aj tých mojich sociálnych sietí, jednoducho žiadne kontroly, ani nič. Myslím si, že nie každý partner by to chápal. Podľa mňa ono to viac to chápe tým, že svacho on evidentne možno tiež sa teda ako ocitne skáde kým povím, keď sa po tom svete lieta, že to sú predsa len tie podmienky sťažené. Ale neviem, či sme spomínali, kde vlastne ty teraz bývaš ako pilotka, lebo sme hovorili ako letuška, kde si mala základní, kde vlastne primárne teraz väčšinu života ty tráviš alebo času na zemi, tak ono, keď nie vo vzduchu. Oficiálne my musíme mať nejakú základňu a tom je naša Bratislava, takže ja som v podstate doma. A on? On tiež. Čiže tým pádom, keď ste jedna firma, takže on tiež tu. A teda ten čas strávite teda viac menej potom spolu v Bratislave. Presne tak, že sme tu. A je to také, no, že venujeme sa tým spoločným hobby, ideme si zacvičiť, však so Snovinkom sme veľa, túto rodinu máme, takže jednoducho, ale ten čas tak rýchlo prejde, že zase... Obidva máme potom aj niečo také svoje, by som povedala. Ja ešte pracujem ako inštruktorka v Bratislave na simulátore. A Danko robí vyhliadkové lety s maličkým lietadlom, takže nejako sa tak prebavujeme. Neviem, no naozaj fakt, myslím si, že sme sa veľmi našli v tomto, že neviem, aj napríklad bola som teraz 5 týždňov v Kongu a úplne jednoducho neviem, možno by bolo viacero chlapov, že čo by to chápali, neviem, je to, nejdem s tým experimentovať, je to dobré, ako to je, takže tak. Mm-hmm. Viem, že na letušku sú podmienky, nejaká výška, tetovanie, aj jednoducho obmedzenia, ktoré môžu niekoho limitovať, je v sne, stať sa teda, robiť túto profesiu. Čo pilotka? Tiež má nejaké obmedzenia, respektíve musí splniť nejaké požadované štandardy, aby mohla robiť túto to robotu? To je veľmi dobrá otázka. Simonka, neviem, akože nie zdravotné, že? Lebo tak, možno tie vizuálne, alebo presne, že niekoho vyslovene kvôli výške, váhe, nejakým hodnotám, parametrom, niečo. Práve, že si myslím, že to paradoxne prísnejšie na tú stewardku. Mm-hmm. A pre nejaké spoločnosti, áno, že naozaj my, ako v tej pilotnej kabine, viem si tú sedačku nastaviť, výšku, vzdialenosť, jednoducho pedály na riadenie. Takže tam problém nie je. Naozaj, ale máme samozrejme prísnejšie zdravotné. Mm-hmm. Stretla si sa s nejakou absurditou počas leta alebo niekde v práci, či už to bolo zo strany cestujúcich alebo niečoho, na čo naozaj, že nikdy nezabudneš? No, ani to nebolo tak v práci, ako teraz. Je absurdita, že ľudia ešte stále tak ako keby pochybovali, alebo respektíve myslia si, že žena nemôže byť pilotka. Mm-hmm. A dostala som tiež také otázky pár dní dozadu, že či sa môžu zavrieť dve ženy do kokpitu. A ja sa pýtam, že a prečo? A prečo nie? A prečo nie? Ja, že prečo sa ma nespýtate, že či sa môžu dva chlapi zavrieť do kokpitu. Veď tá žena naozaj je rovnako vycvičená, my sme úplne rovnako vycvičené, rovnako prísne a niekedy si myslím, aj viac. Že naozaj, že my potrebujeme, že naozaj, že ako keby chceme sa presadiť, tak chceme byť naozaj tak brané rovnako, aj keď je to, neviem, či to je veľmi správne, ale je to jednoducho tak, že musíme niekedy vedieť viacej. No. Uh-huh. A berú ťa aspoň teda už potom v tom kokpite ako rovnocenú partnerku? Áno. Alebo si sa niekedy aj stretla s tým, že ten chlap ti to dal najavo a teda ešte aj z tej pozície kapitána, že akože moja, haló? Ja som kapitán a ty si jednak ešte aj žena. No, vieš čo, za celú tú dobu, čo aktívne lietam 3 roky, tak myslím si, že iba pri jednom som to tak pocítila, pretože zrovna on má jeho dceru v mojom veku a jednoducho nevedel sa zmieriť tým, že, lebo ja poznám tie naše postupy, tie naše letecké spoločnosti, myslím si, že dosť dobre, ja ich aj zajedno učím ešte dokonca, takže pre mňa sú alfa a omega, lenže ja tiež chápem, že ak príde kapitán, ktorý lietal v XY spoločnostiach predtým, že pre ňoho je to možno tak aj, neviem, či ťažšie sa prispôsobiť, predsa už aj vek a tak, a on jednoducho sa s tým nevedel zmieriť, že keď ja som mu niečo, že nemôžem povedať, že dohovorila. Videl, že vieš jednoducho. Áno, že som mu niečo navrhla, navrhovala by som toto a nechcel si to ani za svet pripustiť. Takže, ale nikdy mi to samozrejme nepovedal, tak to neodôvodnil, ale teda viem, že má proste dceru, je rovnako stará ako ja a mňa tak asi vnímal, že ja sedím vedľa neho a viem to aj teda preto, lebo napríklad keď letia s mojim kolegom a pánom, že sa inak chovajú. Teda, pardon, konkrétne tento. Samozrejme, vôbec nemôžem hovoriť, naozaj kapitáni naozaj berú ma aj teda, myslím si, že moje kolegynky rovnako na takej rovnakej úrovni.
Aký bol tvoj najťažší alebo najnepríjemnejší let, možno z hľadiska psychické záťaže toho, či naozaj možno niekedy sa ti stalo, že ste mali nejaké pochybnosti, respektíve možno naozaj hrozilo v úvodzovkách pád, respektíve nejaký kolaps. Mala si niečo také? Chvála Bohu, nie. Toto naozaj, to sú fakt, že extrémy. Predsa len aj, čo vyšli štatistiky za minulý rok, 23, tak bolo letectvo absolútne najbezpečnejšie, odkedy, od éry civilného letectva bolo... sú najlepšie výsledky, takže je to fakt veľmi bezpečné. Takže našťastie nie. My máme samozrejme veľmi veľa spôsobov alebo tých procedúr, ako tomu teda predchádzať takýmto nepekným situáciám. A teda ak nastanú, tak sme trénovaní so simulátorov, čiže s trenažérov, ktoré povinne absolvujeme. No ale teda čo sa týka tých letov, možno ani let ako taký nie, ale s čím som sa stretla, že my piloti, to už som tu spomínala, že sme svojím spôsobom trošku takí manažéri, a hlavne mali sme takú dilemu, lebo keď som lietala zo Sudánu, tak tam je taká slabšia zdravotná starostlivosť a vozili sme častokrát aj takých pacientov do Kahíry, do Egypta. No a bol jeden pacient, ktorý mal veľmi veľké zranenie, ktoré už bolo v dosť takej... takej neskoršej fáze pokročilej. Dokonca tom bol napadla taká baktéria, takže bolo to, neviem, aj jednoducho sprevádzané nejakým zápachom a tak ďalej. No, lenže tam sme si uvedomili, že ak ho my neprevezieme, že tak tam jemu hrozí, že zomrie. Mm-hmm. A na strane druhej, ak ho akceptujeme, stevardi sa o ňo budú musieť starať v prípade, že by ten led jednoducho nezvládol, a tak my sme vôbec neboli nejak krytí. Takže toto bolo dosť také nepríjemné rozhodovanie, ktoré samozrejme bolo na kapitánovi najviac, že či ho teda vezme, nevezme, alebo je tam... veľmi veľa faktorov, že naozaj, že tuto išlo no v podstate o život, ale zároveň no, piloti sú jednou nohou v hrobe a druhou v base, jak sa vraví. Takže je to... Aj keď človek sa dá na cesty však. Áno, že je to... Takže toto mi tak utkvelo. Čo sa týka takých nejakých pekných spomienok, tak tých je naozaj veľmi, veľmi veľa. A veľa pre mňa napríklad... znamenalo, tak sa vo mne uchoval let do Istanbulu, čo v podstate bolo jedno z takých, aj stále je takých novších letísk. Bolo to neuveriteľné, pristala sa tam večer, bolo tam takto 5 takmer paralelných dráh. No a som si hovorila vtedy, že pre pána Jana, ja túto také malé dievča, túto z chorvátskeho grobu, že túto mám za sebou 200 ľudí a teraz túto pristávam. Akože to bolo, som sa tam normálne musela uštipnúť, že či je to pravda. Lebo bolo to, vieš, to bol ten moment, o ktorom som snívala tak strašne veľa rokov. A jednoducho... keď zrazu prišiel, tak to bolo ťažké. Naozaj. A stále ma vie fascinovať. Tam jednoducho tie výhľady sa stále menia. Tie situácie sa stále menia. Destinácie, kapitáni, že nikdy to nemáš rovnaké. Že nikdy tá práca nie je... Zároveň nie o tom istom, ale aj nie je. No, nie je to také pekné. Čo máš v hlave, keď si ty sadaš do toho lietadla a že idete vzlietnúť pred každou tou prácou, by som povedala. Napríklad, že neviem, pomôdeš, alebo si niečo povieš, že bodaj by dobre let dopadol, nech sa nám darí. Alebo nejaký rituál, máš niečo? No, alebo vec, čo máš vždy pri sebe? Vždycky mám fotku Danka a Snovinka, to nosím so sebou, ale nie je to tak, že sa nad ňou modlím, ale je to tak, že... ťa niekto čaká, že na nich si myslíš. Áno, presne tak. No a je to neskutočné, ja som si nikdy akože neuvedomila, že ako neskutočne koncentrovaná ja viem byť. Napríklad, aj keď štartujeme, to je taká neskutočná koncentrácia, že asi neviem, čo by ma rozrušilo vtedy. Naozaj, že úplne sa sústredím na ten zlet, aj na to pristátie, že v hlave máš iba to. Tam jednoducho nie je priestor, že niekto ma nahneval na parkovisku, alebo niečo sa stalo vtedy. Proste dám si letový režim a všetko zostáva na zemi. Jednoducho aj tak sa mi nikto nemôže dovolať. Ja nič v tej chvíli tak nemôžem robiť, takže je to taký svojím spôsobom pre mňa aj oddych. A počas toho lietania naozaj, že len sleduješ dráhu, sústredíš sa na tú cestu, alebo napríklad, ako poviem, porovnám to s autom, bežný šofér ide, jasné, že ty nevoláš, ale ja neviem, zahrizneš si niečo do úst, alebo sa porozprávate, alebo naozaj 12 hodín, koľkokrát, koľko hodín aj dlhšie, možno, že naozaj sa len sústredíš a teda cestuješ. Ja lietadlo Boeing je krátko a stredne doletové lietadlo, takže ja až toľko hodín, že 12 nerobím.
Nie v kuse minimálne, mm-hmm. že teda buď pristaneme, napríklad mali sme dlhé lety na Kanárske ostrovy, to trvá, neviem, možno keď sme lietali z Veľkej Británie, možno tých 4,5, mm-hmm. takže 4,5 tam, 4,5 naspäť, čiže áno, všeho všude je to dosť mm-hmm. hodín strávených, ale áno, ak sme v hladine, je zapnutý autopilot, ktorého ja stále... Sleduješ? Áno, mm-hmm. jednoducho tam takto sedím, sledujem ho, tak áno, vtedy sa viem najesť, ale máme tak, ale poviem kapitánovi, že your controls, your communication, čo mu dá najavo, že ja chvíľku budem teda jesť, že teda nemonitorujem. Je to len na ňom. Áno, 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 ale nie je to nič, čo by sa nedalo zvládnuť. Naozaj ten autopilot je, to je brutálna vymoženosť. Mm-hmm. Ty si lietal, alebo lietaš teda naprieč Európou, bola to aj Afrika, ako sme spomínali. Mm-hmm. Kam by si chcela letieť? Je nejaké vyslovene miesto na Zemi, destinácia, kontinent? Kam by si chcela lietať? Veľmi by som si chcela vyskúšať niekedy Hongkong a potom možno aj Karibik. Ako z tej, mňa toto láka oveľa viac z tej mojej práce to zažiť, ako tam ísť fyzicky. Ako, ja úprimne naozaj, moja mamina sa mi stále diví, lebo ona veľmi veľa cestuje a ona sa diví, že prečo s Dankom, že nejdete na dovolenku. Lenže, Simonka, ja mám teraz doma otvorený kufor, kde mám na poli opraté veci, na poli už zase zbalené, prebalené a takže naozaj ten kufor je stále otvorený. Mm-hmm. Mám tam, ja mám také dve taštičky, s ktorými viem ísť úplne všade, mm-hmm. lebo mám tam... To sú také, že stále so sebou. Stále so mnou, dokonca ešte teraz, veď budeme sa aj sťahovať o malú chvíľku, ale tak zatiaľ v podstate bývame v bytíku, prenajeme, potom ešte k našim idem. Že stále, že ty s tými taštičkami na dva dni niekam idem, no že jednoducho stále tak žijem, takže pre mňa je skôr... Dovolenka na Slovensku. Áno. Je, že naozaj, alebo že za autom si niekam zájsť, ja milujem šoférovať, to mám úplný relax. Čiže ešte aj vo voľnom čase šoféruješ? No áno, a to bolo jedna z vecí, ktoré som si úplne jak z prvou zarobených peniazí kúpila, bolo auto, lebo naozaj to mám veľmi, veľmi rada. A možno ešte teda premostím k tomu, tam sme sa rozprávali o tom, že to teda ten Hongkong, čo ťa láka, ano? A že je to vlastne kvôli tomu, nie tej krajine, ako tá mamina vravala cestovanie, alebo tak, ale je to kvôli tým letiskám, ano. Respektíve ano, možno... Áno, kvôli tej prevádzke, tým technickým ako, veciam. Áno, ako to tam je, to má, ale tak samozrejme, aj by som sa do Hongkongu pozrela, ale toto ma veľmi láka, že to by som chcela zažiť a naozaj ten Karibik, no... A prípadne, prepáč, ešte možno aj Severná Amerika, tam môže byť tiež veľmi zaujímavé, tam sú úplne najrušnejšie letiska na svete, takže to by bolo tiež zaujímavé. Mm-hmm. Máš nejaký svoj pracovný sen, aby sme tak možno uzavrieť, čo by si chcela, okrem toho, čo som postrehla ja, sa stať možno tou kapitánkou? Áno, chcela by som potom byť výcviková kapitánka, že by som chcela tie jednoducho skúsenosti, vedomosti, čo mám, čo naberám, ešte stále a aj celý život budem podávať ďalej novým kolegom, to by ma tiež veľmi bavilo, no a koniec koncov mať taký zdravý balans, pretože ja si úplne uvedomujem, že toto je veľmi náročné na ten rodinný život a že naozaj to chce takého parťaka, že ktorým ten život zvládate. No a takže taký zdravý balans, že stále môžem byť aj dobrá v mojej práci a aj zároveň dobrá mama, žena. Takže toto je naozaj taký môj sen, mať taký vyvážený ten život. Čiže do budúcna možno teda by si plánovala aj tú rodinu, jasne. Že nie len tá práca, že nie si vyslovene kariéristka. Nie. Tak. Nie. Áno, mňa to extrémne baví, je to fakt, že aj moje hobby a zatiaľ teda, kým rodinu nemáme, tak ide tam veľmi veľké percento sústredenia sa aj všetkého, ale áno, počase určite. Super, tak ja ti držím palce, ďakujem za tieto úžasné, obohacujúce informácie, teda nech sa ti tie sny poplňa, nech sa dobre lieta, kam najbližšie letíš? Kam letím najbližšie? Letím teraz o pár dní, to bude tiež také veľmi zaujímavé. Letím z Bratislavy do Pizzy, z Pizzy do Ostend, do Belgicka, z Belgicka do Londýna a na druhý deň na Rodos, potom na Kos, Gdansk a do Bratislavy. Takže tak ja ďakujem teda. No za malinko, tešilo ma, ďakujem za pozvanie. Chceli by ste lietať teda ako naša Sandra, ktorá bola dnešnou hostkou, lieta teda stále a do oblakov zobrala dnes aj nás a navyše nám aj prezradila nejaké tie informácie a pikošky, ktoré ako pilotka zažíva.